13-ročný spevák a tanečník Peter Antoš je prekvapením nielen pre svojich najbližších, ale aj pre hudobných odborníkov, kritikov, umelcov a producentov. Album som sa rozhodol spraviť preto, pretože každý pozná moje motto, nech nečakajú, že budem čakať. A hovoril som si, že keď mám spievať, tak prečo by som to mal robiť len tak, len pre seba. Chcem niečo ukázať aj svetu, že nejaké posolstvo odozdať a najlepšie sa posolstvo odozdáva cez piesne a cez radosť. Moje piesne sú naozaj rôznorodé na tomto CD-čku, ale hlavne majú dušu a majú nejakú pointu. Napríklad hit Virus je o láske, pieseň Funky je taktiež o veľkej party, ale Karminová princezna je na zamyslenie a hovorí aj o drogách a dnešných problémoch. Chcem poukázať na niektoré veci, na niektoré vážnejšie, chcem, aby sa taktiež ľudia zabávali, takže je to naozaj rôznorodé. Peťo začínal tancovať na predvádzacích mólach už ako 9-ročný, keď sa stal členom modelingových agentúr. Držali sme mu palce v Talentmánii a veľký potlesk publika zožal aj v muzikáli Život tanečného Mozarta, kde bol hostujúcim spevákom a tanečníkom. Hudbe ako takej ma priviedol Michael Jackson. Neskôr som vyskúšal aj spievanie a tento album Swag by som chcel venovať práve jemu. Boli sme na dovolenke ešte v júni v Turecku, kde si sám natočil videoklip na práve na pieseň Swag, ktorú tu prezentoval. A z toho nejako vzniklo, že mohol by si vytvoriť aj niečo sám. Ale náhoda nie je vôbec, ako sa hovorí. A práve na tento klip reagoval pán producent Ivo Dimitrov, ktorý tu momentálne ešte hrá na gitare, a Eugen Vizvári. A tí vlastne boli hlavou a srdcom a dušou toho nápadu. Ja som bola tá, ktorá potom robila to okolie celé a samozrejme teda pomáhala pri tom všetkom, ale dušou celo boli títo dvaja producenti, za čo im veľmi pekne ďakujem a veľmi si to vážim. Peťo si ide tvrdo za svojim cieľom a jeho osudová veta, nech nikto nečaká, že ja budem čakať, sa skutočne potvrdila. Po nahratí vlastného videoklipu na skladbu Sway sa začal sen meniť na skutočnosť. Významní producenti Eugen Vizvári a Ivo Dimitrov skomponovali pre Peťa skladby, ktoré odtextovala známa textárka Saša Okálová. Malý zázrak pod názvom Svek, to je názov debutového CD, ktorý sa začal tvoriť v nahrávacom štúdiu Peťa Stolárika. 13-ročný chlapec, tínedžer, ešte nemôže spievať niečo, čo neprežil, lebo 13-ročný tínedžer ešte nemá toho za sebou toľko ako dospelý spevák vyspievaný. A vlastne čo sa týka aj osobného života, človek musí najprv niečo zažiť a potom môže o tom spievať. Čiže preto to nebolo jednoduché z tohto hľadiska prispôsobiť aj texty a hlavne melódie urobiť tak, aby boli pekné, ale aby ostali jednoduché, aby sa to páčilo ľuďom a hlavne aj Peťovi samému. Krstnými rodičmi jeho prvého albumu sú Mário Kuli Kolár a známa slovenská playmate Eva Cifrová. Pretože nie je to predsa len moja veková kategória, ale som kamarátka s jeho maminou, vďaka ktorej som spoznala aj jeho pesničky. Takže ona mi sprostredkovala jeho hudbu, jeho spev a talent, pretože on je aj tanečne veľmi zdatný. Tak vďaka jeho mamine. Ja oslovili chalani, ktorí mu robili vlastne muziku. Eugen Vizvári s Ivom Dimitrovom. Tak on povedal, že kvôli prosím ťa, vieš čo, Škodovi bolo také milé, pekné, poď, a ja nikdy neviem povedať nie, tak som povedal, že áno, ide. I love you.
Náročné leto stvorené na oddych a zábavu sa zmenilo na čľapot potu, hodiny nácvikov so slúchadlami na ušiach. Hlasová pedagogička pani Pacovská obetovala svoj voľný prázdninový čas a producenti tvorili deň aj noc. A Peťo spieval a spieval. 5 týždňov na vytvorenie hudobného skvostu, tak tomu sa hovorí časový rekord. Tak ako ste povedali pri hovore, čľapot potu, lebo to leto bolo veľmi horúce. Mali sme naplánovanú dovolenku, ktorú sme zrušili práve pre nahrávanie tohto CD-čka. A čo si najviac pamätám, je slúchadla na ušiach, Peťo v búdke a ja pred ním spolu so celým tímom, ktorý v podstate pracoval na tomto projekte. A aj tie večerné chvíle, kedy sme už boli tak unavení, že sme sa pýtali, ideme zajtra znova, a išli sme. Hovorí sa, práca chvatná maloplatná, no výnimky sú na to, aby potvrdzovali pravidlá. A jednou z nich je práve Peter's Beats. Krstilo sa šampanským a krstní rodičia nešetrili na mladého speváka a tanečníka chválou. Tak Peter's Beats má v sebe oheň, nie? Určite je to veľmi talentovaný mladý človek. Tak Peťko je veľmi šikovný, talentovaný chlapec, podľa mňa to bude naozaj veľmi úspešný spevák, takže pre mňa bolo veľkou cťou prijať túto ponuku a stať sa krstnou mamou jeho CDčka. Showbiznis je dosť tvrdý a veľakrát je to naozaj o tom šťastí a o spoznávaní správnych ľudí. Samozrejme veľa fanúšičiek a fanúšikov. A aby bol tak úspešný minimálne ako aj Justin Bieber, pretože on je náš slovenský Justin Bieber. Svojmu publiku chcem odkázať, že veľmi im ďakujem za ich podporu a lásku a dúfam, že sa skoro uvidíme na koncertoch a vystúpeniach. CDčko je pokrstené a už onedlho budete môcť počuť hity albumu Svek v rádiach a kúpiť si ich na pútoch predajní.